OK, zdravím vás pri novom videjku, tu na Makove a rovno takto v akcii vám môžem ukázať vlastne, čo sa tu koná. Motozraz, plný motoriek, aj keď to počasíčko vyzeralo najskôr všelijako, tak musím povedať, že takto na prvú dobrú je hojná účasť celkom. Myslel som si, že videjko začneme niekde skôr, ale som tu prvýkrát v živote, takže najskôr som sa musel trošku zorientovať a my se vázni, ty kokos. OK, je tu R7, R1, Ducati. Super športíky sme dali takto k krajom. Zbytok je takto pokope. Chcelo by to viac super športíkov, no ale tak aj 3 je lepšie ako nič. Ale sú to ešte nejaké tam na druhej strane. Nejaká GSX-ka. Hej, ideme sa tu na to mrknúť, ako to tu vyzerá. Stopy na prednom kolese, skúša si to zatiaľ, smerujeme si to mašinu, aj na druhú stranu stopy, pre fotografa samozrejme, a ideme na toho, krásna kombinácia, ako sa to robí. Ten plác je trošku vyspádovaný, takže chalani s tým budú bojovať, počas celé jazdy treba a ideme na pekný kruh, o ktorý som hovoril. Výsykov stále tento trik. Je to jazda pozadom do kruhu. Podpoďte mladího. Naozaj náročný plác na tejto veci. Baký ide od začiatku, peknú techniku. Pekne. Na to, že to je vyspádované, ide krásno rovnováhu. Veľké bomby od Ríša, hneď od začiatku ide naozaj veľký luxus, veľký. Richard Mošná, dámy a páni, headstanding, Extraliga. Vás dajte mu to a ja takto to slúžime levely. Ľudia, vychutnávajte Moto TV Show! Hecujte ho! Mladý spadol! Ale neexistovalo
Takto tu máme pekne v trojici zaparkované. Ďuriho Panigala, R1 a naša R7. Takže sme tu takto po trojici. Tam prebieha Moto TV show a zbytok zrazu je za nami. Takže pomaličky, ale isto to balíme, alebo respektíve presúvame sa na letisko Hričov, to znamená nejakých 48 minút odtiaľto. Keďže Moto TV show nám skončila, pozrieme si ešte motorky, ktoré tu sú a lúčime sa s Makovom. Jako tá účasť nebola úplne najhoršia, hej. Na to, aké bolo ráno počasie, tak si myslím, že je to fajn. MTčka, čopríky. Je tu toho dosť. Takže akcia to bola za mňa príjemná, ako predvedli tam peknú show chalani z Moto TV. Verím tomu, že sa to bude každým ročníkom zlepšovať a zlepšovať. Toto bol druhý ročník, takže si myslím, že môže byť. Nás čaká teraz cca polhodinkový presun na letisko do Hričova, kde by sa mal konať nejaké závody, ak sa nemýlim. Tak ideme pozrieť. No a uvidíme. Oh damn, tam vyzerá, že je solidná akcia. Tam to vyzerá ako na solid akciu, nehovorím nič. Prosím? Ďakujem. Horíme! Riadny hit, počasíčko im vyšlo teda. Tu sa majstruje o 106. Musíme to niekde odparkovať a pozrieme na trať. Ako to vyzerá na trati. Cool. OK, so necháme to tu vedľa severky 650-ky. Pekné táto červená, takisto. Je strašný hit, úplne brutál.
Takže nachádzame sa v Dolnom Hričove na letisku, kde sú spomínané preteky, ktoré si čoskoro ukážeme. Stretol som tu aj zo pár z vás, čo ma teší, pokecali sme. Dostal som aj takúto parádnu ľadovú kávičku od Paťa, takže ťa týmto videom zdravím a ďakujem ti ešte raz veľmi pekne. No a už to idem ďalej zdržiavať, idem vám ukázať strelcov, ako jazdia. Mali. Opúšťame Dolný Hričov. Pozreli sme preteky, je hic, ale že riadny. Na to, ako to ráno vyzeralo zle, tak sa vyčasilo a je hic, takže umieram trošku, priznám sa. Treba ísť na diaľničku sa vyvetrať. OK, to by bolo odo mňa na dnes všetko. Máme za sebou zraz na Makove, druhý ročník SRC. Ďakujem ešte raz za pozvanie. A takisto sme boli pozrieť aj v Hričove na letisku, kde sa konali preteky, z ktorých sme si niečo málo taktiež ukázali. Ja vám ďakujem, že ste toto video dopozerali. Nezabudnite dať odber, aby vám ďalšie neušlo. No a my sa vidíme už čoskoro pri niečom novom, takže dávajte na seba na cestách pozor. Majte sa a čaute.